sa vy zdravo stravujete. No, odkedy si robíte desiatu? To mi pripravila moja žena Ruženka. Ale čo? A dáte mi ochutnať? Samozrejme, čo by som to bol za šéfa, keby som sa s vami nepodelil, že? No, vy ste zlatý. No, ponúknite sa. A to ozaj vám Ruženka takto robí ako desiatu? Áno, je ako vymenená. Co, Marošku, sluchaj tu, a to co si som z ňou zrobil? Si ju akože originál normálne vymenil? Ale nie, ja som včera prišiel domov, nie? A zrazu som dostal chuť na svoju vlastnú ženu. Úplne ako pred svadbou. No, tak som si splnil svoje manželské povinnosti. No a potom zasa znova. A fú. Šefe, a ja som mala včera také motýliky. No. Ale Šani má asi pravdu, to bude podľa mňa z tej mami Juany od Joseho. No ale ak je to tak, tak potom tá mama Juana, to je kľúč ku nášmu šťastiu. No, no nič, poďme pekne popracovať trošku, ozaj, Hric. Kde je Boborovský a Hlúrka? Ja neznám, ja keď som stál, už boli hore. Šéfko! Tu je ten! Šéfe, my sa priznávame, aj sa ospravedlňujeme, že sme zaspali. Pripáčte. Ale za všetko môže, Miky! Áno, presne tak! Šéfko, on chrápe tak strašne, že pri ňom by nezaspal ani ten Schwarzenberg. No, no, predstavte si také chrčanie postreleného medveďa a to si vynásobte tromi. A máte Mikyho Hrica, keď spí! Ale chlopi, no, neprehaňajte, hej, také strašné to nebolo. Horšie! Ako? Horšie! Však keď normálne, ja keď som chcel spať, som mal zavreté oči a on keď chrápal, tak sa mi takto sa mi viečka triasli. Ale no, tak ja chcem, aby sme boli všetci šťastní. Áno, no. Ja chcem, aby všetky bytosti okolo mňa boli šťastné. No, tak Hric... Bude musieť byť šťastný v nejakej zvukotesnej nore. A? No akože, prebážte, ale ja už som spal všelikade, ale zvukotesná nora, táto už i na mne je veľo, hej? Ze sebe budem ja rajbať moje štrimfle, všičké, tri. Pán kapitán, pani Bežná prenajíma izbu. Má to napísané aj na plote. No, tak výborne. No Hric, na čo čakáš? Bežíš, pekne bežíš za Bežnou, no, aby ti nikto nevyfúkol tú izbičku. Ale chlopi, predsa len nedalo by še... Nedalo! Ale však znáte, jaká je Bežná. Nedalo! Dobre, no tak ja to skúsim, no. Nedalo!